Štátom. Ako náhle vidíte, sa bude jednať o štafetu. So štátovým číslom 206 je tam prichystaný kriač 2, ale ešte pred ním 207. V jednom triatlone v Bratislave, ale odtedy sa Tomáš rozbehol a behá mu a tu štafeta. Tomáš Bednáš sa ešte súka zatiaľ z dresu. Štafeta, máme ďalšieho jednotlivca Tomáša Jurkoviča, takisto aj Jožo Tomášovič, ale ešte nejakú poslednú módu zo Žiliny. Karol predvádza, neviem, či toto nie je zbytočná strata, ale vraj to chladí a dnes bude veľmi teplo, takže Karol... Táto dáma patrí zrejme medzi štafety a dokázal kvalifikovať na majstrovstvá sveta na Havaji v rámci Austria Ironman Carton Triathlon. A tu vidíte teda jedného z tých šťastníkov, ktorí sa budú môcť v októbri v meste Kona na Havajských ostrovoch na štart. Pozor, aby ste sa nepozážali, Tomáš Straška. No a tu máme jedného z poľských pretekárov, ktorí zavítali dnes tu nám na štart, takže budeme ešte zatleskať. No majú aký prepadlík, sa mi zdá. Mamo, úsmev, úsmev! Poďme, Sveťa. Poďme, máš čo robiť. Ide. Ako Momo? Momo, poď! Ideš.
Noha? Krče také, že... Hej, katastrofa. Štartové číslo 37, takže dávame pozornosti polskú pretekárku Magdalenu Plisgovú. X-Triathlon Team Polsko. Ako prvá žena zvládla už 1900 metrov plávania a takisto aj 90 km cyklistiky. Pre nás dnes aj majstrovstvá Slovenskej republiky v strednom triatlone. Pre túto Magdalenu Planistiku Svetlana je na druhom mieste a veľmi sa priblížila polskej pretekárke. Myslím si, že tá strata nie je väčšia ako 2 minúty. Slovenska, pretože ešte má pred sebou 21 km. Takže pomôžte jej, vážení. Ideš! V dnešnom tepelnom trávení Sveťa Libajová, Krian Dešva, UMB. Poď. Tam si dáš pivo. Dal by som si aspoň goť. Ale bez Sveťka vodu.